lock. You need to. So it's automatic. Neviem, či tu hore vidíte proti svetlu, ale tu vyrobil taký nápis, že La Parisha de Moreira, čiže akože Moreirové barbecue. Tu je už vstupná brána, zaparkovali. Zobrali sme si pre istotu so sebou aj sedačky na pláž, ak by sme sa vybrali, aj keď dnes je trošku viac obláčikov. Takže sme takto v prírode. Tu vidíte, teta nasadila aloe vera, tu je už vlastne jej záhrada. Takže vám to tu trošku takto ukážem. Eukalyptové stromy a kadejaké rôzne iné, o čo sa tu ona stará. Tu už je ten domček, tam je vlastne horné poschodie. Tu je taká grilovacia časť a táto 100-krát za rok všetko premaľuváva. Toto je taký raj. Tuto má rada, lebo keď sem vchádzajú tie slnečné lúče pomedzi stromy, tak je z toho taká nadšená, že zväčša vtedy volá aj Chosemu na Slovensko. Aké je to tu pekné, ako sa tu vytešuje, takže takto to vidíte zase zo zadnej strany. A ešte prejdeme sem. Má tu také súkromie, nemá tu okolo žiadnych susedov. A toto je vlastne vedľajší pozemok, ktorý Jose ešte dokúpil, aby to mali také väčšie, keby to chceli ešte nejak ďalej tu niečo stavať. Ale toto je také miesto, kde vypadnú z Punta del Este. Aj keď sme vlastne aj tu úplne kúsok od oceána, čiže odtiaľ to potom môžeme zbehnúť dole k vode. Len je to takto v lese. A ešte vám ukážem, tu je taký nápis Gabino. Gabino bol tetín otec, starý otec Joseho, s ktorým on tak vyrastal a na jeho počesť vlastne pomenovali aj túto chatku, keďže tu väčšina budov má svoje meno. Je vchod. Takže tak. Josesinko, say hello. Hello. OK. Tak čau, čau.